Ste majiteľom podniku. Stále vám zamestnanci sťažujú, že nezvládajú prácu alebo odchádzajú. Klienti nechávajú zlé recenzie. Dlho čakajú alebo zostávajú neobslúžení. Máte vysoké náklady a tržby nejdú hore. Máme pre vás riešenie. Predstavujeme Picmenu najjednoduchšie digitálne QR menu. Z Picmenu už nepotrebujete mať na prevádzke toľko personálu, pretože vaši klienti môžu objednávať, platiť a hodnotiť priamo po naskenovaní QR kódu. Funkcionalita Picmenu vám umožní kedykoľvek meniť vaše meno. Obrázky, popisy, alergény, vzory, jazyky, všetko sa dá jednoducho editovať aj cez mobil. Už viac ako 35 prevádzok využíva naše produkty a dôverujú nám, lebo z Picmenu zabudnete na nekonečnú tlač, hľadanie a zaškolovanie nových pracovníkov a chybné objednávky. Zvýšte spokojnosť klientov, efektivitu a tržby. Neviete sa rozhodnúť? Vyskúšajte bezplatnú verziu alebo si objednajte konzultáciu a presvedčte sa sami. Posuňte svoj biznis na novú úroveň z Picmenu už dnes.